Myšlienka je taká, ako otvoriť kostoly a nielen kostoly ako budovy, ale otvoriť ako cirkev k ľuďom. Mnohí ľudia sa tak ako bránia tej myšlienke, že cirkev je niečo, čo je ako zastaralé a všetko to, čo okolo nej, že neprijímajú a niekedy odmietajú. Táto výzva ide vlastne z nemecky hovoriacich regiónov. Minulý rok Trnavská arcidiecéza na Slovensku, dneska celé Slovensko, Francúzsko aj tohto roku otvára svoje kostoly. Možno to, že otvára kultúru, otvárame to, čo častokrát nepoznáme a to, čo nepoznáme, bojíme sa toho. Tento kostol má tú väčšiu tradíciu a je aj taký kostolnejší než ten nový kostol. Ne? A tu máme možnosť ukázať ľuďom alebo návštevníkom jednak aj galérie, pánsku, ne? Potom galériu, chórus, veža, zvonicu. To nový kostol nemá. A aj atmosféra tých starých kostolov alebo typických typickej architektúry kostolnej dáva taký zvláštny, nechcem povedať, že melancholický alebo nostalgický ráz, ale niečo, čo je spirituálne. Tento rok sme ponúkli v starom chráme, aby sme ukázali aj históriu nášho starého kostola. Potom sme tu mali stany pre deti, kde sa prakticky mohli zabaviť hrami, malovanie na tvár, prakticky sprievodné akcie, pozrieť si mohli videoprojekciu. Tento rok tu bola aj pani farárka, prakticky sme to spojili aj s tou evangelickou cirkvou, vložili sme ich do programu, aby prakticky predstavili sa aj rímskokatolíckej cirkvi. My sme veľmi radi, že sme mohli byť tu účastní v rímskokatolíckom kostole z nášho evangelického cirkevného zboru a osburského vyznania so sídlom v Diakovciach, pretože aj tu vo väčši máme evangelikov a takto sme sa mohli prezentovať aj zúčastniť tohto pekného podujatia spoločného ekumenického Noci kostolov. No a vlastne chceli sme približiť históriu väčšianskych evanjelikov a tiež sme prispeli do programu evanjelickým spevokolom a tiež sme priniesli nejaké naše liturgické predmety, bohoslužobné rúcho, starý evanjelický spevník z roku 1895, no a starú bohoslužobnú agendu, tiež kalich a patenu a dobové fotografie z čias, kedy vlastne prišli evanjelici sem do väče pred 65 rokmi. Teda dúfam, že ľudí oslovil celý program dnešného večera a určite si niečo zobrali, ich to duchovne obohatilo.